Minister Matúš Šutaj-Eštok v relácii sobotné dialógy otvorene kritizoval súčasnú politiku západných veľmocí v súvislosti s konfliktom na Ukrajine. Poukázal na alarmujúci fakt, že väčšina Ukrajincov si želá ukončenie vojny, zatiaľ čo zahraniční lídry z pohodlia svojich domov vyzývajú na ďalšie obete a eskaláciu. Šutaj-Eštok zdôraznil, že posielanie rakiet stredného doletu či podpora vojnového konfliktu nie sú cestou k mieru, ale k tretej svetovej vojne. Ono sa to veľmi ľahko hovorí z nejakého mahagonového kresla v Amerike, tisíce kilometrov vzdialený od vojnového konfliktu, hovoriť Ukrajincom, ktorý už podľa posledného prieskumu, ktorý na Ukrajine bol urobený, 52 Ukrajincov si želá ukončenie vojny za každú cenu. Tak nejaký starý pán im odkazuje z pohodlia svojho domova, aby posievali svoje deti, svoje 18 ročné deti na vojnový konflikt. Pre mňa to je niečo neuveriteľné. Je to pre mňa rovnako neuveriteľné ako to, že v medzi období, kedy má nastúpiť nový americký prezident, ktorý jasne hovorí, že má záujem ukončiť mierovou cestou konflikt na Ukrajine, tak sa dosluhujúci prezident rozhodne, že namiesto mierových a pokojných rokovaní tam vyšle rakety stredného doletu. Ja neviem, či toto je cesta k mieru. Z môjho pohľadu je toto cesta k Tretej svetovej vojne a budem rád, ak takéto nezmyselné nápady, ako posielanie rakiet stredného doletu na Ukrajinu a na Rusko, aj posielanie detí ukrajinských na vojnový front, čo najskôr prestanú, aby sme sa zase späť normálne vrátili k tomu, aby politici vyzývali na rokovanie o miery, aby nevyzývali na rinčanie zbraní, povedal minister Šutaj Eštok. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.